Košické štátne divadlo usporiadalo dňou 2. až 7. septembra už druhý ročník úspešného kultúrneho podujatia Festival divadiel Strednej Európy, kde sme s našou kamerou zmapovali tretí festivalový deň, ktorý začal už o 10. hodine ráno rozprávkovým muzikálom pre deti Vrabec Brmbolec. Tak my jsme tady poprvé teďka, takže bydlíme tady, ale teprve jsme to zjistili na poprvé, že Alexiku? Dobrý? Líbí se ti to tady? Jo, je to dobrý? Jo? Ja. Jo, a přijdeme zítra? Je to pekné pro děti a tak. No, Košice jsou velice pěkný, ten střed mají pěkný a když třeba já jsem z Brna originálně, ale tady je velice pěkně, no, líbí se mi tady, no. Je to fajn, že dělají něco pro lidi. Podvečerný program na doskách historickej radnice otvorilo srbské alternatívne divadlo Plavo Pozorište a pokračoval na hlavnom pódiu pri Imakulate veľkolepým tanečným predstavením Odysseus. Ročník nám dal veľmi zabrať, pretože bola veľká zima, pršalo a fúkalo. Tohto roku náhodou vyšlo počasie, máme veľmi príjemné večery. Všetky predstavenia zatiaľ sme odohrali na pôvodne plánovaných miestach. Je to projekt Európy, celý v hudobnej oblasti. Ako skladateľa Michala Kocába, spieva tam aj Dvorský, aj solisti z Ameriky, aj strašne veľkí významní muzikanti. Druhá vec, ktorá je to veľmi dôležitá téma o rebelii. Je to o tom, že mladý človek, ktorý chce mať kariéru a príde do toho sveta, tak časom zistí, že to není to všetko v živote. A keď sa vracia domov, tak vracia sa ako zbitý človek a má pred sebou stenu. Je to v podstate projekt rebelantov. Divadelný maratón zakončilo vo festivalovom stane populárne divadlo Skrat so svojou divácky najobľúbenejšou hrou Umri, skap a zdochni. To predstavenie, ktoré vzniklo voľnými improvizáciami ľudí, ktorí sa zúčastňovali v tej na skúškach a zhodou okolností aj zámerom to boli vlastne traja páni, ktorí sa rozprávali v takom strednom veku, ktorí sa rozprávali o živote a o ženách a o tom, jak prežívajú nejaké také ako keby prelomové obdobie a z toho vznikajú také ako keby kvázi filozoficko-krčmové reči. Predstavenie je skoro vždy vypredané, čo o kvalite nehovorí síce veľa, hovorí o tom, že je skôr populárne, ale myslím, že je to zaujímavé predstavenie. Nesnažíme sa rozosmievať za každú cenu a preto to mnohých ľudí láka a majú z toho radosť, keď vidia, ako sa o vážnych témach dokážeme baviť s takým nadhľadom a jemným humorom. Ja si to myslím, že asi preto. Neviem, či mám pravdu. Košičania si tento magický divadelný festival naplno vychutnávali a ulice tak boli plné zvedavcov a milovníkov umenia.